Jax. Mike's Jax. Okay. Oh, warming do the six. Ale na chuj. Sajek się nie... Jax się nie... Jax się nie obija. Sajek się nie... Jest i kurbo. O, bo jak gry do chuj, no. Sachę się. Arčan, ja pa ga dao, vo. A za tým učinom mám dať smetu bavlo. Čo tam máš je? Odchádzam. Ale pičo! Iš! Iš! Dobrý chlatový dom. Čemile! Ranej! Čo rád všetko, ale... Všetko, na však idli a všetko. Ale ja pín, ale už chodí pre všetko. Dáme, a všetko idli. A čo? No poči, a všetko. A všetko by mohli, sa všetko. Jax, Sub-Zero. Fuck it. Fuck it. A rajicho, pičo! Nikdy, nikdy. Rajicho. A je tvoja? Ja pezda, pičo, da pičko, da dáme karu. Pičo. Yeah.
Ah, wel. Heeft het